Čaute, motorajdiaci, vítajte pri našom najnovšom videu. Ešte 1. apríla sme si robili také žarty, že sa na motorky vykašleme a budeme točiť autá, a to len elektrické. A ani sám som nevedel, ako rýchlo sa to celkom naplní. Našťastie, nemám tu dnes auto, ale mám tu najnovšiu motorku, ktorá vyzerá, ako keby prišla z Marsu. Je to najnovší kúsok z dielne BMW, predstavený na jeseň minulého roka. Označenie C04. Dizajnový úlet a k tomu zodpovedá aj typ pohonu. Takže máme tu kompletne elektronický skúter BMW C04. Poďme sa na tento zázrak vedy a techniky pozrieť bližšie. Takže doba elektromobility je tu, či chceme alebo nechceme, a musíme sa tomu prispôsobiť aj my. Nakoniec nie je to prvá elektrická motorka, ktorú testujem. Jazdil som freeride, keď prišiel, dokonca aj tohto roku som na ňom behal. Jazdil som dokonca prototyp Harley Davidson Livewire a neskôr potom aj ten úplne sériový model, ktorý už tuším 2 roky sa predáva. Takže nejaké tie elektrické motorky už tu sú. BMW nakoniec mala už elektrický skúter C-Evolution, ktorý prišiel myslím, že v roku 2014-15, neviem presne. A tento sa teda nedovážal na náš trh a preto sme ho nejako netestovali. Ja som si ho vyskúšal v rámci nejakej tej zahraničnej testovačky iných modelov BMW, ale na našom trhu nebol k dispozícii. No a teraz BMW do roku 2022 prichádza s týmto zjavom. Ako ste si mohli všimnúť ten dizajn odpredu dozadu, to konštruktéri, respektíve dizajnéri v BMW dostali úplne, že voľnú ruku a snažili sa navrhnúť niečo, čo vyzerá ako z budúcnosti a niečo, čo vyzerá úplne inak ako všetko ostatné. Takže odpredu dozadu asi možno len tie svetlomety sú také, by som povedal, typické. Celý ten skúter je proste dizajnový úlet, povedal by som. Má to strašne dlhý rázvor, ten je väčší ako má napríklad GSO, to zadné koleso je fakt akože vzadu je odkryté. Má to túto strašne dlhú lavicu, ktorá vyzerá jak pre 5 osôb, ináč musím povedať, že je to pre dvoch. Každého hneď napadne, že to musí byť nepohodlné alebo tak, ale k tomu sa dostaneme, len hneď na začiatok poviem, že BMW hneď poskytuje asi 6-7 verzií rôznych sedadiel, vrátane vyvýšenia, vrátane takej opierky a pohodlnejšieho sedenia. Inak toto je celkom dobré, čo vidíme. Tá konštrukcia, samozrejme pohon je elektromotor, ale ešte vám ukážem odkladací priestor, ktorý je na skúter neštandardne, nemusí sa teda odklapať sedadlo, ale máme ho tuto pod túto otvárací z boku. Takže oni promujú, že sa dá do toho priestoru dostať aj tak, keď ten jazdec na tom sedí a vie si tu niečo vybrať, čo má po ruke, napríklad rukavice, a vyraziť na cestu. To zadné koleso je celá takáto čierna veľká plocha. Tí dizajneri vlastne povedali, že je to vlastne ako plátno pre vás, a k tomuto sa dajú dokúpiť rôzne sady nálepiek, ktoré si potom zindividualizujete ten hľad, vzhľad, a môžete si ich polepiť. Toľko teda extravagantný dizajn. Prejdeme k tomu takému najdôležitejšiemu, a to je pohon. V prípade normálnej motorky by som rozprával, aký motor, koľko valcový zdvihový objem. Tuto to máme inak. Na pohon slúži teda elektrický motor, ktorý je chladený kvapalinou, rovnako aj batéria. Ten motor je umiestnený niekde v tejto časti. Batéria je umiestnená úplne dole na najnižšom možnom mieste pod skútrom. Má 8,5 kWh kapacitu. Tým, že je úplne dole, tak je trochu chladená aj tým vzduchom, ktorý vlastne po podskúter prechádza. Prevodovka tam nie je žiadna, má to jednu rýchlosť a pohon zadného kolesa remeňom. Čo sa týka toho výkonu, motor má výkon 15 kW, menovitý 20 koní, ale maximálny výkon, ktorý bežne udávame aj pri motorkách, tak tuto je 42 koní a kručiaci moment 62 koní. Keď sa bavíme, samozrejme pri elektrickom motore platí, že ten kručiak máte dostupný vlastne od nulových otáčok, plných 62 Nm, takže toto dáva úžasnú dynamiku všetkým elektrickým
vozidlám, takže aj túto zrýchlenie je vynikajúce za menej ako za 2,6 sekundy z 0 na 50. Čiže čo sa týka mesta, málo čo dokáže tým zrýchlením konkurovať tomuto skútru. Každého hneď napadne to dôležité, v elektromobile to vždy skloňované a to je dojazd. Dojazd udávaný výrobcom 130 km, čo si myslím, že znie celkom fajn. Ak máte ten typ použitia, že jazdíte na skútri dennodenne, práca, málo kto nabehá viac ako 50 za deň, 30, 20, záleží kde ste, v akom meste a ako ďaleko dochádzate do práce, tých 130 znie celkom dobre. K dispozícii je aj 11-kilowattová verzia, má menšiu baterku, menší motor, dojazd znižený na 100 km a takéto veci, ale tým pádom spadá do tých nižších regulácií zákonných. Čo sa týka výbavy, je to typické BMW. V základnej cene, ktorá inak je 11 700 eur, je tento skúter. Máme tam túto veľkú farebnú LCD prístrojovku, ktorú poznáme z RTčka, alebo ju dostal Bagger a R18B a R18 Transcontinental. Máme tam ledkové osvetlenie, ABS-ko, trakčnú kontrolu a základnú nabíjačku. To je presne tá, ktorú som vám ukazoval, ktorá je tuto dole schovaná. Je to vlastne nabíjačka do domácej siete, 220 na jednom konci a konektor, ktorý sa zasunie sem na druhom konci. Táto nabíjačka dokáže nabíjať 2,5 kW približne, čiže berie to tých 10 amperov zo zásuvky domácej, čiže bežná domáca zásuvka vo vašej garáži pri vašom dome to bez problémov zvláda. Za príplatok je tam rýchlo nabíjanie. To si musíte vybrať pred tým, ako si ten skúter vôbec kúpite a musíte ho zabudovať vlastne, vo výrobe sa musí zabudovať. Potom s týmto nabíjaním sa dá nabíjať až 6,9 kW vlastne za hodinu rýchlosť nabíjania. Pri tom štandardnom nabíjaní je to okolo 4 hodiny plne vybitý skúter doma. Takto s tým rýchlo nabíjaním sa už za 50 minút hodinu dá nabiť z nejakých 20% na 80 a podobne. Čo sa týka výbavy, samozrejme BMW vybavila skúter bezkľúčovým štartom, podobne ako je to aj na niektorých iných modeloch. Tuto vľavo je navyše taký kastlík, ktorý sa ovláda tlačítkom a je určený na pripojenie mobilu. Je to tu spravené tak, že ten mobil vzadu je tam proti pružine taký držiak a ten mobil by mal zapadnúť sem. Mne tento mobil kvôli rozmerom tohto púzdra, ktoré mám, tam nevojde, ale samotný mobil tam veľmi pekne vojde a tu vidíte USB-C konektor, druhý je tu pripojenie. Táto skrinka navyše je chladená. Samozrejme BMW k tomu ponúka aj konektivitu, môžeme si to už všimnúť na tejto obrazovke. Dá sa ten veľký displej nastaviť tak, že máme split screen, takže naľavo máme klasické nastavenie a tu na vpravo druhé môže byť navigácia. Na ovládanie štandardne ako pri BMW slúži tento rotačný ovládač, ktorý poznáme z iných modelov. Takže napríklad takto vojdem do navigácie. Navigácia sa dá nastaviť samozrejme v mobile, že kam idem pomocou tejto aplikácie. Tá aplikácia navyše stiahne všetky tie údaje z motorky, vidím si stav nabitia, viem si v tej aplikácii pozrieť, zaznamenáva trás, kde som jazdil, koľko som jazdil, zaznamenáva to všelijaké údaje o tej prejdenej trasy a nastaviť si tú navigáciu. Ten mobil si tam šupnem, prípadne si ho môžem nabíjať. Samozrejmosťou je spojenie s headsetom, počúvanie hudby a telefonovanie, také tie veci ako štandardne. Keď prejdem k takým ďalším zaujímavostiam, čo táto motorka má a úplne nie je bežná, tak sa môžete pozrieť na toto. Skúter je zabrzdený. Zaklopím bočák a vieme sa hýbať. Takže perfektná vec. Žiadna ručná brzda, ktorú by trebalo zaťahovať. Vždy, keď vytiahnem bočný stojan, tak sa aktivuje parkovacia brzda. Super vec. Ďalšia vecička je toto zázračné tlačítko R na riaditkách. Keď si skúter zaktivujeme, po stlačení R-ka máme elektrickú spiatočku. Ďalšia výhoda teda elektrického pohonu. Nie, že by ten skúter bol tak ťažký, že by to jazdec potreboval, ale je to príjemná záležitosť. Tak sa poďme na CE04 pozrieť pekne odpredu dozadu. Máme tu 15-palcové kolesa vpredu aj vzadu, už som spomínal ten veľký rázvor.
je to taký typický, povedal by som, skútrový rozmer. Brzdy vpredu, dvojité kotúče, samozrejmosťové systém ABS. Tuto vpredu sa dá všimnúť, je vidno aj tú batériu a nad ňou je klasický chladič, takže to trošičku pripomína štandardnú motorku. Niekedy, keď som jazdil ostrejšie a zastavil som niekde, normálne bolo počuť ventilátor a bolo počuť, ako sa vlastne chladí celý ten systém. Vpredu máme ledkové osvetlenie, tak ako to u BMW býva zvykom, to ledkové osvetlenie v štandarde. Za príplatok si môžete kúpiť svetlomet Pro, ktorý má denné svietenie a navyše ešte aj prisvetľovanie do zákrut. Rovnako je to aj so systémom ABS a trakčnou kontrolou, ktorá je v sériovej výbave, ale za príplatok je Pro, takže už tá naklonová citlivosť, či na ABS-ko, či na trakčnú. V sérii sú tri jazdné režimy, Eco, Rain a Road. Za príplatok je režim Dynamic. Typicky tak, ako to BMW má aj pri svojich ostatných modeloch. Rovnako za príplatok sú napríklad vyhrievané rukovete. Tá spiatočka a tá základná nabíjačka je v sérii, tá rýchlo nabíjačka za príplatok. Čo sa týka teda pohonu, spomínal som remeň. Vpredu je klasická teleskopická vidlica, taká skútrová. Vzadu je jeden centrálny tlmič, teda centrálny, ale takto vysunutý doľava. Ten podvozok nemá extra veľké zdvihy. Je to proste nastavené na, povedal by som, dobre kvalitné cesty. To sedadlo na prvý pohľad vyzerá veľmi zaujímavo, možno komicky a možno nepohodlne. To isté som si myslel aj ja. Jeho veľká výhoda však spočíva v tom, že nemá žiaden nejaký hrb, nejaký tvar, takže umožňuje jazdcovi v podstate akejkoľvek výšky, aby si našiel na skútri viacero polôh, podľa toho, ako sedí, sa vie krásne pohybovať. Treba povedať, že BMW ponúka hneď niekoľko verzií, toto je štandardné sedadlo, ponúka sedadlo komfortné, ktoré je vyššie s väčším polstrovaním a ponúka aj sedadla, ktoré tu majú takú opierku chrbtovú alebo niečo také a také oddelenie pre toho spolujazdca. Napriek tomu, ako to vyzerá, je to vyslovene dvojmiestné, viacej ľudí sa tam nevojde a to sedadlo je vlastne tu na tejto časti predlžené, pretože ako si všimnete, ten jazdec väčšinou sedí už v tejto časti. Hej. Čiže síce to vyzerá ako veľmi dlhé sedadlo, ale je to typický rozmer, povedzme niečo ako maxi skútre tejto strednej triedy. Tak si poďme konečne zajazdiť. Ešte poviem tie dôležité údaje. 42 koní, 62 Nm a hmotnosť, tá je 231 kg pohotovostná hmotnosť. Vďaka tej centralizácie hmotnosti je to ako hoci ktorý maxi skúter, povedal by som. Ovláda sa to veľmi ľahko aj pri manipulácii na mieste. Obával som sa trochu toho dlhého rázvoru. Ten je cítiť hlavne pri takomto parkovaní a takej tej manipulácii na mieste. Vtedy cítite, že to je dlhé ako týždeň pred výplatou, ale inak s tým problém absolútne není. Skúter ťaží z vynikajúceho veľkého krutiaku, ktorý je k dispozícii i hneď, takže perfektné zrýchlenie zo zákrut, perfektná ovládateľnosť a na prepletanie sa mestom. Väčšinu času som pochopiteľne strávil v meste a je to veľmi návykový a príjemný spoločník. To zrýchlenie, ktoré vám poskytuje, je v skutku návykové, to musím povedať hneď, a to ma bavilo asi na tom najviac. Na druhej strane treba povedať, že to je presne tá vec, keď si užívate tieto zrýchlenia, ktoré výrazne ovplyvňujú ten váš dojazd. Ten dojazd 130 km je podľa mňa reálny, ale pri takej tej slušnej, vyslovene, že predpisovej jazde a aj tie zrýchlenia z tých semaforov by mali byť také vláčne, také normálne, ako poskytujú bežné autá a nie úplne, že na plný plyn. Má to funkciu samozrejme aj rekuperácie, takže toho dobíjania batérií pri brzdení alebo respektíve aj pri zavretí plynu. Je tam režim Eco, kde je tá rekuperácia nastavená na max a musím povedať, že to je tak silné, tak to veľmi spomaluje, až mi to liezlo na nervy. Nie som si celkom istý, či by nebolo lepšie, keď som rozbehnutý v tej rýchlosti plachtiť, ako takto silno brzdiť a rekuperovať po zavretí plynu. Tam, keď chcete udržiavať rýchlosť, ktorou idete, tak musíte držať mierne otvorený plyn. Naopak, potom je tam ten režim rain, klasika do dažďa, taká tupšia, citlivejšia reakcia na plyn. Najlepšie sa mi jazdilo v režime road, ktorý je na tej štandardnej výbave, kde je tá rekuperácia menšia a výkonová krivka je kvázi plná, takže tam sa mi s tým jazdilo najlepšie. Ten režim dynamic je ako keby najostrejší, ale znova neviem z akých dôvodov rekuperácia je nastavená na max. Takže veľmi silné brzdenie motorom po zavretí plynu. Je to možno vec zvyku, mne sa s tým jednoducho nejazdilo dobre.
Čo sa týka brzd, absolútne nie je čo riešiť. Na tento skúter vynikajúco dimenzované brzdy, určite aj pre dvoch ľudí, dvojkotúč, jednoduché ovládanie, ABS-ko, naklonové ABS-ko v prípade tohto konkrétneho kusu. Takže tu na nepoviem nič zlom. Čo sa týka trakčnej kontroly, tá tu má strašne veľa roboty. Dneska nám začalo aj pršať, ale aj včera, keď som jazdil na suchých cestách, stačí nejaká nerovnosť, stačí zísť z obrubníka, stačí fakt akože prudko potiahnuť za plyn a trakčná kontrola i hneď má prácu. A je super, že je tu, tento skúter ju potrebuje. Fakt ten kruťak je mohutný a má čo robiť. Čo sa týka podvozku, tu by som aj povedal, že je možno trošku škoda, že tie zdvihy sú okolo 110 vpredu, myslím, a vzadu okolo 95, dávam toto teda presné čísla do tabulky. Proste sú pomerne nízke a trošku ma prekvapilo, že predná vidlica mi šla asi 2-3 krát na doraz pri tom, keď som niekde v meste trafil niektorý z výtlkov alebo nejakú dieru. Samozrejme, bavíme sa o slovenských cestách. Zjav ako C04 bol pravdepodobne postavený do Mníchova, Paríža a do takýchto veľkomiest a na západné trhy, kde kvalita ciest je niekde inde. Ale tá predná vidlica by si zaslúžila možno aj väčší zdvih a možno aj trochu tvrdšie nastavenie. Okrem mesta som sa vybral s C-čkom samozrejme aj mimo mesto. Vybral som sa do zákrut a vybral som sa normálne, že zajazdiť. Napriek tomu dlhému razvoru, vynikajúco to sedí v zákrutách a je to motorka, ktorou si aj v zákrutách naozaj užijete. Zrýchlenie je vynikajúce a jazda je parádna, kým sa nedostanete k rýchlosti niekde okolo 100. Treba povedať, že maximálka je 120 km za hodinu, ale je obmedzená elektronicky. Je cítiť, že tam je ten kruťak, je cítiť, že tam je tá sila, len ako si, ak sa blížite k tej 120-ke, tak to vlastne prestane fungovať, prestane to zrýchlovať a prestane to ísť. Tam by si to zaslúžilo, keby som to povedal z takého toho benzínového pohľadu, tam by si to zaslúžilo hodiť vyšší kvalt a pokračovať v jazde a v zábave. Tu na tá zábava pri 120-ke končí. Nevravím, že je to malá rýchlosť a že niečo ako mestský alebo prímestský skúter potrebuje viac, ale v tých zákrutách, keď som sa bavil, tak mi to trošičku chýbalo. Pretože to inak jazdí vynikajúco, perfektne sa s tým vymetajú zákruty. Druhá vec, ktorá sa však ale deje, keď sa vyberiete takto si zajazdiť takýmto motorkovým štýlom a naozaj potiahnete za ten plyn, tak to je to, čo sa začne diať s baterkou a čo sa začne diať s vašim dojazdom, ktorý začal rapidne vlastne klesať, čím viac som si užíval srandu na tejto motorke. Tak C-čko, aj keď v tomto futuristickom prevedení je propagované ako mestský skúter, takže sa trošku pozrieme aj na praktickú stránku. Tuto máme ten odkladací priestor, je veľmi pekne urobený, otvára sa elektronicky a má tu takýto ten plynový tlmič, takže sa tak pekne otvorí a zatlmí. Tuto má dokonca aj podsvietenie, takže je tam fajn vidno. Je vhodný na umiestnenie teda tej nabíjačky, toto je tá štandardná nabíjačka, ktorú som spomínal do 220. Je to ináč veľký kus, váži to nejaké 2-2,5 kg, takže tiež pomerne veľká záležitosť. Škoda, mohlo to byť podľa mňa nejakým spôsobom integrované, ale nechcem to zbytočne teda hejtovať. Ak si to tam dáte, zoberiem vám to dosť veľkú časť priestoru. Čo sa týka samotného umiestnenia prilby, tak moja integrálna prilba, tu tam neviem dostať, mám tu teda aj ten interkom, ale aj bez neho by som ju tam nedostal. Takýmto spôsobom už vôbec nie. Trošku by som tu na dizajnerov kritizoval, pretože ten priestor je väčší, len ten otvor, cez ktorý sa nám vkladajú tie veci, je ako keby zmenšený a navyše tuto vidíme túto dizajnovú chuťovku, že pod sedadlom je pár centimetrov priestoru. Ak by to bolo dotiahnuté potiaľto, stačilo by 3-4 cm a takýmto spôsobom by tam moja integrála vošla. Je to asi stavané na bežné skutrové prilby. Ja tu mám druhú prilbu, ktorá je vo verzii S, trošku menšia a tá tam takto vojde a pekne sa to dá zavrieť. Takže je to priestor vhodný na prilbu, ale nie úplne na každú. Samozrejme, skúter ja osobne, keďže jazdím na skútri dlhé roky a používam to dennodenne, tak pre mňa je nutnosť horný kufor. Trochu to zmení ten dizajn, ale určite tu patrí. Výrobca ho má teda v ponuke doplnkov a v ponuke doplnkov má aj také štýlové tu na také bočné taštičky, ktorými by sa to rozšírilo, ale na to mestské využitie si myslím, že kufor, kde si nám prilbu a tu nám mám potom priestor na iné veci. Rovná podlaha tu samozrejme nie je a dá sa nejaká menšia záležitosť, nejaký menší ruksak
odnes aj v tomto priestore, ale nie je to úplne na to ideálne, nie je to vyslovene najpraktickejšie. Ochrana pred vetrom ináč vďaka tejto širokej a dažďom, ktorý máme aj dnes, vďaka tejto širokej kapotáži je urobená veľmi dobre. Predné plexie, takéto maličké štýlové, vyzerá to nejako, že by to mohlo nejako extra fungovať, ale prekvapivo na tento skúter to vyhovuje. Samozrejme, mnoho jazdcov pravdepodobne bude chcieť riešiť niečo ako turistické plexy. Čo sa týka ale odklonu toho náporu vetra, tak do tých rýchlostí, ktoré tento skúter dosahuje, to plexi funguje celkom fajn. Takže dá sa z tohto skútra vydolovať aj pomocou doplnkov. Myslím si, že úplne praktický skúter na každý deň, čo si myslím, že je niečo, kde by najviac mohol excelovať. No a ako by som zhodnotil moje spolužitie s týmto futuristickým skútrom a elektronickým vozením? Musím povedať, že po jazdnej stránke ma to veľmi milo prekvapilo. Krásna jazdná dynamika. Chýba tomu teda akýkoľvek zvukový prejav, iba taký ten elektronický piskot, ale na druhej strane veľmi nakazlivé a zábavné zrýchľovanie a naozaj tak, ako je urobený, aký je veľmi štihlý a úzky aj v tej zadnej časti, veľmi dobre sa prepletá a jazdí v meste. Je to mestský predátor, napriek tomu, že možno to až tak nevyzerá na prvý pohľad, vynikajúco sa fakt s ním prepletá tou mestskou premávkou a v tomto smere by som dal 10 z 10 bodov. Čo v prípade tej elektronickej stránky veci, som pragmatický a realistický v tejto oblasti elektronickej mobility a myslím si, že práve tie elektrické veci, či už auta, alebo skútre, alebo motorky by sa mali využívať práve na commuting, práve na to dochádzanie do práce, na nákupy, vozenie detí, kedy nepotrebujeme zbytočne inštalovať velikánske batérie, ktoré vlastne sú najväčšou časťou, ktoré tvoria cenu toho výsledného vozidla. Takže tu na tá batéria je relatívne malá, ten dojazd je relatívne malý, ale v prípade toho, že sa to využíva na to každodenné jazdenie, si myslím, že to je perfektná kombinácia. Myslím si, že ten dojazd 100 km, ktorý je viac menej zaručený, poviem, 130 teoreticky, keď si človek sa bude snažiť, 100 úplne bez problémov, je plne vyhovujúci pre väčšinu ľudí. Navyše potom samozrejme doma, niekto každý druhý deň a niekto každý deň si to môže nabiť. Za tie 3-4 hodiny podľa vybitia to má tou obyčajnou batériou, ktorá je v balení doma nabité a tým pádom získava aj jazdenie za veľmi nízke náklady, aj v dnešnej dobe. Kým porovnateľný benzínový skúter by zožral 3-4 litre benzínu, kde sa hýbeme okolo 5-6 eur možno na 100 km, tuto to bude okolo pod 2 eurá pravdepodobne náklady na 100 km jazdenia. Takže toto je ďalší ten efekt. Či je to eko alebo nie eko, to už záleží, kto sa ako na to pozerá. Určite to nemá žiadne emisie v meste, čo je určite že fajn. A ďalšia výhoda takéhoto niečoho, ak si to nabijete doma a prípadne zo solárnych panelov, tak sa môžete pochváliť aj tým, že ste plne zelení a ekologicky. Určite, keby som takúto záležitosť doma mal, tak by som s ňou nepohrdol a jazdil by som s ňou veľmi rád na dennodennej báze. Druhá vec je cenovka, povedzme okolo 12 000 začína. Je to samozrejme pomerne dosť, pretože vieme, že za polovičnú cenu si vieme kúpiť porovnateľný benzínový skúter, tým pádom je tá cenová záležitosť veľká. Pravdepodobne aj preto sa v BMW rozhodli urobiť tento agresívny futuristický dizajn a stane sa z toho dizajnovka, chuťovka, taký ten gadget, ale zároveň oveľa, oveľa dostupnejší ako mnohé elektrické auta. Napriek tomu dizajnovému úletu je tu stále tá praktickosť a možnosť vybaviť to tými kuframi a týmito vecami a môže to byť naozaj plnohodnotne praktická motorka na každý deň, takže je to v tomto smere ako keby dva v jednom. Toľko teda odo mňa pre tento test. Samozrejme chcem poďakovať BMW a hlavne teda košickému predajcovi firme Kamoto a tým pádom ste si vy mohli pozrieť toto video. No a verím, že sa vidíme na cestách tak ako vždy a na budúce aj so zvukom spaľovacieho motora. Ja vás pozdravujem, majte sa pekne. Čauko!